Nahustený program majú aj volejbalisti VK Prievidza. Po prehre v Komárne hostili v predohrávanom zápase 9. kola v stredu 11. novembra ambicióznu Nitru. O 3 dni hrali v Košiciach. Nitra začala túto sezónu výborne. Nový tím s viacerými reprezentantmi bol miernym favoritom. Domáci potrebujú víťaziť, preto sa očakával vyrovnaný súboj. Vyrovnané to bolo aj v dresoch, čo miatlo divákov. Hostia si priniesli modré dresy, čo asi bude ocenené pokutou pre Nitru. Úvodné body získali domáci a do stavu 7-5 boli iniciatívnejší. Potom sa začala séria prievidských chýb na útoku, blok dvakrát v sieti a výsledok sa dostavil. Hostia viedli. Ale Nitra robila chyby a šanca domácich na obrat po vyrovnaní na 16-16 stále žila. Séria chýb však rozhodla o výhre Nitry v sete 25-22. Druhý set lepšie rozohrali domáci, ale dovolili hosťom v závere zdramatizovať ho, keď prehrávali 24-23. Vôľa a športové šťastie predsa len rozhodlo o výhre VK v tomto sete. V treťom sete Nitrančania jednoznačne dominovali a vyhrali ho presvedčivo na 16 bodov. Na prehratý set domáci rýchlo zabudli a podarilo sa im stav stretnutia vyrovnať na 2-2. Zásluhu na tom má aj vystriedanie nahrávača Górskeho za mladého kadetského reprezentanta Martina Kudru. Celý tím po jeho nastúpení ožil a výsledkom bolo vyrovnanie. Rozhodujúci set začali domáci dvomi chybami. Nitra hrala pozornejšie a držala si dostatočný bodový odstup a set aj zápas zaslúžene vyhrala. Teší víťazstvo, hra bola katastrofálna. Z našej strany môžem povedať, že fakt sme hrali veľmi zle, hlavne netakticky, robili sme množstvo chýb, ktoré sme predtým nerobili a vôbec sme radi, že sme vyhrali. Bol to zápas normálne na 3-1 mimochodom, ale vzhľadom na tie naše takzvané prestupy, sme radi aj za 2 body. V tíme Nitry nastúpil aj bývalý hráč Prievidze Matej Kupš. Ako sa ti hrá proti bývalým vlastným? Dneska sa mi hralo dobre, takže je tam z minulé sezóny málo hráčov, veľmi sa pomenil ten manšaft, takže viac menej som až tak nepoznal ten manšaft, čo sa týka jednotlivých hráčov, takže bola to novinka pre mňa tiež. Reprezentačné libero hrá v tejto sezóne len na smečiarskom poste. Je to pre mňa väčšia zábava. Človek je tam zapojený viac v hre, na libero iba prihráva, bráni v poli viac menej, takže toto je určite záživnejšie. Nitrančania mali dôvod na radosť, horšie to bolo v prievidskom tábore. Neťahalo družstvo, aj keď sme mali šancu sa utrhnúť alebo dostať nás nad supera, tak vždy tam prišla nejaká zlomová lopta, ktorá nás položila na lopatky, ale myslím si, že od toho štvrtého setu, keď prišiel mladý Kudra na ihrisko, sa zmenila absolútne klíma. Hráči začali bojovať, ten herný prejav bol úplne niekde inde a možno viac skúseností Maťa v tom piatom sete, tak ten zápas sme mohli v pohode uhrať. V sobotu cestoval VK do Košíc. Aj tie sú v tejto sezóne silné. Hráči Humeného aj s trénerom po problémoch vo svojom meste hrajú v Košiciach. Veľká škoda, že výborne rozbehnutý zápas nedokázala Prievidza doviesť do víťazného konca. Veď viedla už 2-0. Jeden bod a zlepšený výkon je však pozitívom tohto zápasu. V stredu 18. novembra nastúpi VK Prievidza v španielskom Teruelí na odvetu Kevkapu. V nedeľu 22. novembra hostí Mijavu.